Tak takto sa maratón nebeží. Ak chcete vedieť, ako sa na ňo pripraviť, sledujte ďalej. Čauko! Romy, prosím ťa pekne, mám na teba plno otázok. Čo majú ľudia robiť, keď sa pripravujú na dlhšie behy? Zdá sa, že otázka je veľmi jednoduchá, ale vôbec tak nie, lebo príprava na rôzne vytrvalostné disciplíny závisí samozrejme od tvojej aktuálnej výkonnosti, športovej minulosti, od tvojho cieľa a na základe toho sa odráža príprava a dĺžka. Ak sa pripravujeme na maratón, odporúčila by som sa pripravovať v rozmedzi 3 až 6 mesiacoch. Samozrejme všetko závisí od toho, či si začiatočník, pokročilý, mierne pokročilý bežec. Ak sa pripravujem na polmaratón, tiež tá príprava je v rozmedzi 2-4 mesiacov, opäť v závislosti od tvojej úrovne bežeckej. Ak na desiatku 6 až 12 týždňov a 5 km 4 až 8 týždňov. Čo všetko zahŕňa príprava na takýto maratón? Príprava na vytrvalostné disciplíny zahŕňa samozrejme budovanie základnej vytrvalosti, kedy dochádza k rôznym takým tým fyziologickým benefitom pre náš organizmus. Dochádza napríklad zlepšenie ekonomiky srdcovej činnosti, dochádza k bujneniu mitochondrií v svalových bunkách, adaptujeme sa na ten aerobný systém, v tejto zóne si zvyšujeme aerobnú vytrvalosť, kapacitu. Ak všetko toto spravíme, ak už sme pripravení, aj náš organizmus, šľachy, svaly, tak potom prechádzame na tie ťažšie tréningy vo forme tempových behov, intervalových tréningov. Samozrejme do prípravy patrí aj silový tréning, taktiež tam patrí strava, hydratácia, čo je veľmi kľúčové, hlavne pre dlhé behy a samozrejme nezabúdať aj na tie dni voľna, na tú regeneráciu, či už aktívnou formou alebo pasívnou formou. Čo by si odporúčala pre úplných začiatočníkov, akú vzdialenosť by si mali vybrať? Pre začiatočníkov a ľudí, ktorí sa začali pripravovať len prednedávnom na preteky, tak by som určite zvolila tú najkratšiu vzdialenosť vytrvalostnú, čiže 5-kilometrovú trasu. Z čoho by sa mala skladať tréning? Skladba alebo teda metodika tréningu sa líši od jednotlivých vzdialeností, na ktorú sa pripravujem, ale v podstate striedame ľahké behy s náročnejšími behmi, ako sú intervalové tréningy, tempové tréningy, dlhé behy, dlhé voľné behy, dlhé tempové behy. Zahŕňame tam silový tréning, zahŕňame tam kompenzačné cvičenia, regeneráciu. Ako veľmi je dôležitá technika pri behu? Technika je veľmi dôležitá, pretože ide nám o najefektívnejšie vykonanie pohybu a technika hrá kľúčovú úlohu v rýchlosti, v efektívnosti a hlavne v prevencii proti zraneniu. Bežecká technika sa hodnotí podľa niekoľkých základných kritérií, teda podľa jednotlivých fáz bežeckého pohybu, ako používaš prácu páží, v akom postavení máš hlavu, trup, panvu, ako zapájaš členkový klb, ako dýcháš. Dôležité je, že telo je spriamené, hladíš pred, ruky predozadný pohyb, protiľahlá noha, protiľahlá ruka. Dôležité je aj samozrejme nášľap, došľap. Ten došľap je cez tú strednú časť chodidla, pozor na nejakú obmedzenú prácu páží alebo extrémne výkyvy trupu. Všetko toto hodnotí bežecká technika. Ja by som len teda upozornila, ak sa niekto pripravuje na maratón, aby to sám chcel, aby to mal sám sebe uzrejmené, že áno, ja to chcem, lebo tá príprava je veľmi náročná a taktiež aj pripravil jeho rodinných príslušníkov, pretože tie víkendy si budú vyžadovať náročné, dlhé tréningy a tá príprava na maratón je náročná po fyzickej, ale aj mentálnej stránke. Super, tak poďme si to ukázať. No tak poďme na to.